Mnoho žien mi zanechalo komentáre, že muži už nie sú mužmi, pretože nevedia zvládnuť to, keď sa žena rozplače. Čo je naozaj v mnohých prípadoch pravda. Niektorí muži majú panický strach z plaču a emócií a tak keď sa niečo také začne diať, tak vezmu nohy na plecia a utekajú čo najďalej. Čo je samozrejme ich problém a mali by na tom trošku popracovať. S čím sa ale ja v praxi stretávam o mnoho častejšie je úplne iná situácia. A to tá, že partneri sa dostávajú do určitej hádky, sú trošku napätí, cítia určité nepríjemné emócie a v tom partnerka ich začne prejavovať samozrejme plačom, ale aj určitou komunikáciou, ktorá je veľmi ubližujúca. Skrátka tá partnerka začne kričať na toho partnera, že prečo je to hovorí a prečo je to nepovedal včera a čo tam len tak stojíš, prečo mi na to nič nepovieš, prečo si zase taký. Čo samozrejme tej situácii nejako nepomôže, nie je to žiadna konštruktívna komunikácia. No a ten partner sa necíti dobre v tejto situácii, tak sa snaží tú situáciu nejakým spôsobom vyriešiť, ale možno muži častokrát nevedia, ako elegantne povedať, že vieš čo, som tu s tebou, môžeme to vyriešiť, rozumiem, že sa niečo deje, ale takýmto spôsobom to nevyriešime, trošku sa ukludníme a porozprávame sa o to ako dospelí. Skrátka mnoho mužov nevie takýmto spôsobom komunikovať a tak volí radšej útek. Čo sa ale dá pochopiť, pretože nikto nie je povinný robiť vankúš nejakým emóciám. Nikto nie je povinný znášať nejakú ubližujúcu komunikáciu, čiže je to muž, žena alebo ktokoľvek iný. Takže čo robiť, aby ste sa vyhli takejto situácii? No je to veľmi jednoduché, treba sa riadiť základným pravidlom komunikácie a to je to, že keď ma ovládajú určité emócie, neprospešné emócie, tak som radšej ticho. Radšej nekonám, radšej nič nehovorím, pretože keď ma ovládajú určité emócie, tak to, čo poviem, spravím, nebude dobre, môžem ublížiť a celý ten vzťah v konečnom dôsledku budem len zhoršovať.